Ahojte bitcoineri. To som ja Dušky a pozdravujem vás z ďalekého okraja našej galaxie, z planéty SHA 256. Podarilo sa mi poslať správu k vám späť do minulosti, do Ostravy. Tu u nás je už rok 2140. Všetci tu platíme už len bitcoinom a moje pravnúčatá mi neveria, že sme niekedy používali papierové peniaze. Smejú sa mi tu, že či sme boli naozaj takí blbí. Dolár inak prestal existovať asi pred 100 rokmi, kedy skončil v hyperinflácii. A o českej korune bohužiaľ ani nehovorím. Vďaka snahe vás všetkých bitcoinerov počas tých rokov sme dokonca zabránili, aby sa uchytili tie hnusné smradlavé CBDCs a prešli sme postupne všetci na Bitcoin štandard. Fakt sa nám to podarilo, tak ako sme si to predstavovali. Aha, práve okolo mňa prešiel Christian z Brainsu a ponúka mi tu ďalšie pivo. Brains je inak dnes líder vo výrobe ASIC minerov po celej galaxii. Ich stroje ťažia z energie mnohých hviezd a už dokonca aj z energie čiernej diery v strede našej mliečnej dráhy. Je to dosť úlet, kam sa ten mining posunul za tie roky. Christian sa inak za tie roky naučil aj mimozemský jazyk, aby mohol nahrávať videá a posielať ich do všetkých častí galaxie. Takto má vyzerať správny head of propaganda. Pamätáte si inak, ako Martin s Matiášom hovorili, že Chaincamp v roku 2024 je ten posledný? Ale kdeže? Po tých dekádach im to poriadne chýbalo a tak sme ho tu spolu obnovili po takmer 120 rokoch znova. Akurát teraz sme všetci na afterke a čakáme na vyťaženie poslednej časti Bitcoinu. Bitcoin si prešiel poriadnou evolúciou za tých takmer 120 rokov. A takisto aj každý z vás bitcoinerov, ktorí ste sa rozhodli bojovať za slobodu peňazí. Niektorí z vás ste sa stali developeri, niektorí edukátori, spisovatelia, podcasteri, ťažiari, marketéri, no každý z vás pomohol k lepšej budúcnosti. Za to vám patrí obrovská vďaka. Rád spomínam na Chaincamp 2024. Bol to perfektný deň a hlavne tá afterka. To, čo Martin s Matiášom v ten večer vystrajali, na to sa jednoducho nedá zabudnúť. Však uvidíte dneska sami. Musím už ísť, lebo za chvíľu padne blok a tak nech to stihnem so všetkými oslaviť. Držte sa tam v Ostrave v 2024. Majte skvelý deň a nasávajte všetky možné informácie. Budú sa vám do budúcna určite hodiť. Ahojte. Čaute bitcoineri, zdravím vás, krásne ránko. Mne sa tak zdalo, že som počul nejaký svoj hlas. Ahojte. Ja keby som počul sám seba, ale to už je možno, už jem veľa stejkov tých paraguajských a sa mi to iba zdalo. Priatelia, kto z vás cíti a vie tak vnútri seba, že Bitcoin mu dal za ten čas, čo v ňom je, viac, ako ste si na začiatku mysleli? Väčšina z vás. A kto by sa chcel od dnešného dňa angažovať viac v Bitcoine? Nech robiť čokoľvek, chcel by do toho dávať viac. Perfektné. A evolúcia Bitcoinera, to je to, o čom sa dneska budeme baviť. Ja som za tie roky nestretol človeka, ktorý by strávil desiatky hodín štúdiom Bitcoinu a povedal by si, že toto není pre mňa, to nedáva zmysel. Uvedomujem si a myslím si, že každý z nás, či o tom vieme alebo nevieme, sme vnútri Bitcoinerom. Predtým, než vôbec sa o tom niečo naučíme. Každý z nás je človek, ktorý nechce, aby mu niekto diktoval, čo môže a nemôže so svojimi peniazmi robiť. A každý z nás si prechádzame nejakou evolúciou svojej osobnosti, nás ako Bitcoinerov. A sme v rôznych fázach našej cesty. Niektorí sme úplne na začiatku, niektorí prvý raz dnes počujete o Bitcoine a niektorí sú tu už od 2009-10. Táto cesta Bitcoinera je naozaj strastiplná a má rôzne údolia a vrcholy a je to naozaj niekedy boj, niekedy radosť a pre každého z nás je iná. A ja vám rád poviem o tej mojej, čo ma naučila a ako možno sa viete z nej inšpirovať tiež. Tá moja cesta Bitcoinera začala v roku 2015. Vtedy som o Bitcoine nič netušil. Bol som na vysokej škole, doučoval som matematiku, fyziku a jedného dňa som stretol chalaniska, potom sa stali kamarátmi.
No a tak sme sa rozprávali a on bol taký mladý chalan a veľmi pekne oblečený, v saku stále chodil v košeli a taký veľmi výrečný. Volal sa Šimon. A tak jedného dňa sa tak rozprávame a Šimon mi hovorí, že počuj Dušky, že mám brutálny projekt, že toto úplne, že musíš o tom počuť. Ja že OK, Šimon, tak povedz mi viac. No volá sa to Kairos a že dáš tam peniaze, že vstup je nejakých 500 € a že za rok máš návratnosť, že 250%. Ja že, počkaj, Šimon, že to mi príde strašne veľa. Je to celkom dosť, ale neboj sa, že dáva to zmysel, všetko je to také, že poskytuješ úložisko vlastného počítača, za to ti platia. A že, čo ja viem, Šimon, bol som veľmi skeptický. Nevideli sme sa potom pár mesiacov, keď som ho znova videl, tak sa ho pýtam, Šimon, tak čo? Čo ten tvoj Kairos? No vieš, a teraz nám nejak prestali vyplácať, ale snáď sa to nejak opraví, ale mám nový projekt s našimi ľuďmi, sme prišli do nového projektu a ten sa zase venuje cestovaniu. Ja, že preboha. A znova, že pozývaš ľudí, dostávaš za to provízky, že perfektná vec. Počuj, Šimon, nechaj ma tak. Videli sme sa o ďalších pár mesiacov, aj tento projekt mu skončil. Začal mi hovoriť, že počuj, Dušky, mám bombovú vec. Volá sa to Bitcoin. Ja, že Šimon, prosím ťa, že už ma nechaj, že všetko ti zlyháva, všetko sú to Ponzi schémy, multilevely, pyramídy. Nechaj ma na pokoji. Nie, Bitcoin je iný, naozaj, teraz to iba $200 a on to pôjde hore. Dáva to zmysel, že Šimon, nie, ďakujem. No, nebol som iný ako možno mnohí z vás, keď ste prvýkrát počuli o Bitcoine. Teda u mňa to bolo 2015 a najbližšie 2 roky som sa Bitcoinu ani nechytil. A predmet, ktorý reprezentuje túto moju fázu života, je takéto letadlo, lebo v Čechách Ponzi schému a pyramídu voláte letadlo, takže ja som si takéto priniesol. A čo som si uvedomil, že veľa ľudí je skeptických a tento skepticizmus pramení z našej evolúcie ako ľudí. Totižto náš mozog nemá rád zmeny. V minulosti, milióny rokov dozadu, jednoducho to, čo fungovalo, nebolo nutné meniť, pretože ak ste si povedali, že tam čo to šuchoce v kríkoch a že to není tiger a že idete sa pozrieť, čo to je a bol to naozaj tiger, tak váš genofond bol jednoducho vymazaný. Takže my sme naozaj potomkovia veľmi skeptických ľudí. A keď niekomu rozprávate o Bitcoine a ten človek je skeptický, nečudujte sa, je to naša prirodzená vlastnosť a je to oveľa lepšie, než naskakovať na podvody. Ja som si uvedomil a bolo mi to spätne ľúto, že naozaj som sa na ten Bitcoin nepozrel. A bolo to spôsobené tým, že mi ho prezentoval človek, ktorému som nedôveroval, ktorý sa venoval rôznym podvodom a hovoril mi iba o tej cene. Hovoril mi iba, ako môžem na tom zarobiť, ako môžem byť milionár a mňa to úplne vyplo. Takže uvedomil som si, že je extrémne dôležité, kto a ako prezentuje ten Bitcoin a keď aj vy máte okolo seba ľudí, ktorým o tom Bitcoin chcete povedať, tak je extrémne dôležité, ako vás vnímajú a ako im budete o ňom rozprávať. Takže to bola moja taká prvá skúsenosť. Následné 2 roky ako som povedal, som sa Bitcoinu ani nechytil. Ignoroval som ho, vnímal som ho za úplnú hlúposť. Študoval som ekonómiu a manažment a učili sme sa prevažne o tomto pánovi. Vie si niekto tipnúť, kto to je? Ako? Keynes. Je to John Maynard Keynes, zakladateľ alebo taký ten hlavný predstaviteľ ekonómie, ktorá sa naozaj opiera o to, že štát musí zasahovať a centrálne banky musia kontrolovať množstvo peňazí v obehu, robiť nejaké vládne výdavky a tak ďalej. My sme na škole preberali len toto know-how. To znamená, vôbec sme sa nedotkli niečoho, čo dnes už viem, teda, že sa volá Rakúska škola ekonómie a to bolo pre mňa absolútne neexistujúca oblasť. Takže učili sme sa iba o tom, ako ten štát musí lepšie manažovať peniaze. Takže ja som vyrastal v tomto. Až do roku 2017, pardon. V 2017, keď sme ešte mali firmu na výstavbu ihrísk, tak potreboval som urobiť web stránku. Zavolal som vtedy kamarátovi Peťovi. Peťo prišiel k nám do kanclu, sadli sme si, dali sme si kávu a teraz taký small talk, že čo Peťo, tak čomu sa tak venuješ? On programoval weby vo WordPresse. Vraví mi, že počuj Dušky, že teraz tých webov robím tak menej, pretože začal som sa venovať Bitcoinu. A mne sa obnovili tie spomienky od toho Šimona, že preboha Peťo, že aj teba dostali do tohto podvodu, že není možné. Dušky, nie, počkaj, že stop, že ja ti poviem, že čo ten Bitcoin naozaj je. A že dobre, Peťo, tebe dôverujem, tak mi povedz. A začal mi rozprávať nie o tej monetárnej, o tej peňažnej časti a o tom, ako ideme zarobiť, a začal mi rozprávať o tom, ako Bitcoin nám vie pomôcť práve v krajinách, kde je vysoká miera inflácie, práve v krajinách, kde im krachuje mena, kde im banky zatvárajú účty
A mňa to začalo celkom fascinovať. Tak namiesto riešenia web stránky sme hodinu strávili diskutovaním o Bitcoine. A mňa to stále vrtalo. Ja som si vravel, že kurník šopa, tak ja tomu Peťovi musím vysvetliť, prečo ten Bitcoin nebude fungovať. Takže prišiel som domov a znova ten môj skepticizmus, Peťo, ja ti dokážem, že sa mýliš. A začal som študovať a začal som sa rýpať. Vtedy ešte anglických, alebo teda československých zdrojov nebolo toľko, takže som musel po anglicky študovať. A čím viac som sa do toho hlbal, čím viac som pozeral videí a tak ďalej, tak sa mi to začalo javiť, že počkaj, že to celkom dáva zmysel, že toto nejakým spôsobom na tom niečo bude. A zrazu som sa ocitol o 3:00 ráno a študujúc Bitcoin a že kurník, už by som mohol ísť spať. No tak som išiel spať a ráno volám chalanov, že počujte chalani, tak dneska neprídem do roboty, pretože idem študovať Bitcoin. Oni na mňa pozerajú, nechápu, že OK. A najbližší týždeň som strávil štúdiom Bitcoinu. Pamätám si jedného dňa, ako som cestoval vlakom z Piešťan do Bratislavy a čítal som si takýto dokument, ktorý má názov Bitcoin a Peer-to-Peer Electronic Cash System. White paper. Nerozumel som asi polovice z toho, čo tam bolo písané, ale preto som si vravel, že wow, toto dáva celkom zmysel. Ako mohol človek napísať niečo takéto, čo dnes funguje, nikto to zatiaľ nevypol, nehekol a toto odštartovalo moju cestu naprieč bitcoinovou králičou norou. A odtedy som sa začal ponárať hlbšie a hlbšie. Naučilo ma to mať otvorenú myseľ. Naučilo ma to naozaj nebyť prehnane skeptický, ale stráviť čas štúdiom danej veci. Sadnúť si aspoň na 2-3 hodiny a zamyslieť sa, čo to vlastne je. Či už je to Bitcoin alebo čokoľvek iné, neodmietať veci hneď na prvé počutie. Jednoducho aj my sa musíme, alebo možno každý z vás sa stretol s Bitcoinom niekoľkokrát, kým si naozaj sadol a prečítal knihu od Jozefa Tetka, pozrel si Kicomov YouTube kanál alebo čokoľvek iné. No a teda, keď už som sa do toho Bitcoinu ponoril, tak čo je prvá vec? Tak treba si kúpiť prvý Bitcoin. No a ako to išlo? Ja som si teda naštudoval, že ako by to malo byť urobené a zistil som, že v Bratislave máme prvé bitcoinové ATM-ko v celej Európe. Takže celkom také prvenstvo, že musím ho ísť vyskúšať. Ale bol som brutálne nervózny, tak tak som si nejakú peňaženku Mycelium vtedy ešte stiahol, nainštaloval. No a som si pozrel, že kedy zatvárajú. On to bol v takej pasáži a že zatvárajú o 10:00, taká brána tam ide. Tak ja, že dobre, tak večer tam nikto nebude, tak idem tam tak na tajnáša. A ma nikto nepozeral, dal som si takú čiernu mikinu, kapucu, som sa tak akože celý tak, akože na takého cypherpunkera dal. A hneď vedľa toho bol štandardné ATM-ko. Takže išiel som tam, a to bola nejaká streda večer, a teda pozeral som tak okolo, akože ľudia, keď ma videli, tak si museli myslieť, že ja idem vykradať to ATM-ko. Takže ešte som bol študent. Prvých 200 eur, teda čo som išiel do Bitcoinu, tak som tak vytiahol, som si tak ako dal do vačku a prejdem do toho bitcoinového ATM-ka, tam nikde nikto, dobre, začnem tam ládovať, teraz naskenujem z tej svojej peňaženky, ten QR kód stlačím a teraz sa potím, že či to prejde, neprejde a dalo mi, že akože transakcia je úspešná. Pozriem na tú peňaženku, sekunda, 2, 3, nič. Asi pol minúty sa nič nedialo a ja už iba tak cítim na chrbte taký studený pot, že ja som sa nechal fakt odrbať, že toto je celé bullshit, že ja som sa mýlil. A už mi začalo šrotovať, že proste nie, toto nie je možné. A zrazu tam cinklo, že prichádzajúca transakcia. Ja že, dobre, tak celé to zo mňa opadlo. Tak spokojne idem domov, všetko fajn, aj kapucu som dal dole. No a prídem domov a teraz, že OK, no ale ja som počul, že krypto sa dá aj tradovať, tak čo som išiel urobiť? Idem to poslať na burzu. Takže som si tam založil Kraken, idem to posielať mojich prvých 200 eur. No, lenže, peňaženka Mycelium, mali ste ju niekto niekedy inak? Zopár z vás, neodporúčam stiahovať, zakladať, ja by som vymazal z celého App Store a vysvetlím prečo. A išiel som si poslať týchto mojich 200 eur na peňaženku, teda na ten Kraken, urobím transakciu a zrazu tam bolo také posrané tlačítko, ktoré hovorilo, tu je to celkom zle vidno, ale to, čo je zakrúžkované, hovorí, že použiť všetky prostriedky ako mining fee. Ktorý idiot naprogramuje peňaženku, kde je tlačítko použiť všetky prostriedky ako mining fee. Čiže ja si posielam 50 eur na burzu, kliknem, odošlem, ťuk a zrazu peňaženka prázdna a 150 eur išlo na fičko. Takto som sa rozklepal, že to nemyslia vážne. Že toto je že úplný bullshit tento Bitcoin. Že v tom momente ja som si vravel, že končím s tým,
zahadzujem peňaženku, vymazávam, jednoducho ja chcem, aby niekto ma zachránil. Hej, to bol ešte ten môj mindset, že však my musíme mať tretie strany, aby nás zachránili, že my musíme mať niekoho, kto mi to obnoví. A ešte som nevidel do hĺbky toho Bitcoinu, že prečo je perfektne dobré, aby tam nikto ma nemohol zachrániť. Takže predmet, ktorý reprezentuje toto moje traumatické obdobie, som si takéto hypotetické slzy bitcoinera, ktoré som vyronil vtedy asi za takýto celý pohárik, tak toto je vlastne to, čo mi to spôsobilo. Ale čo vám chcem povedať, alebo čo ten pocit môj z toho bol? Chvála Bohu, som na to úplne nezanevrel. A možno aj niektorí z vás naleteli na podvody. Stali sa im takéto chyby. Stalo sa niekomu z vás niečo podobné, či už ste poslali úplne zlé, alebo nejaký ofajč, nejaký odrb. Niektorí z vás ste tu. A som veľmi rád teda, že ste zotrvali a že jednoducho ste si povedali, že OK, moja chyba, nie je chyba Bitcoinu a tá moja evolúcia pokračuje ďalej. A chvála Bohu, keby som to celé zavrel, tak tu možno dneska nestojím. Takže bol fuck up a povedal som si OK, to znamená, že musím študovať viac. A tak prišiel môj prvý bitcoinový meetup. Toto bolo v roku 2017, kedy teda cena išla z januára, kde bol nejakých $1,000 až na 20,000 do decembra. A ja som vstupoval okolo leta, takže už to bolo okolo tých 5 až 10 a stále to rástlo. Tak ja, že OK, idem na bitcoinový meetup. No, prišiel som na bitcoinový meetup. Bola to miestnosť, možno, že 10x10 metrov, taký pivovár. A ja tam vojdem a tam sa nedalo dýchať. Tam bolo snáď 100 ľudí. Stáli, sedeli, dokonca barman, ktorý teraz posielal burger na druhý koniec miestnosti, tak normálne, on tam sa postavil medzi ľudí a že tam niekto zakýval, že som mal dostať burger, tak to posielal cez 20 rôznych ľudí. Tam sa nedalo hýbať. No a kto vtedy prezentoval? Bol to Martin Haboušťák, a.k.a. Habo. Možno ho poznáte, verím, že áno. A ja som teda tak akože sadol, že idem sa učiť o tom Bitcoine, že konečne pochopím teda poriadne, čo to je, do hĺbky. No a Habo začal a téma toho večera bola Segwit 2X. Hovorí niekomu niečo Segwit 2X? Len zo pár z vás. Ja som bol, že úplne stratený. Habo tam začal nakladať, že aké je to extrémne dôležité, že teraz prebiehajú block size wars a small blockery proti big blockerom. A teraz proste brutálna vec a ja pozerám na to, že kde som sa ocitol. Ak poznáte Haba, programátora, tak viete, proste on úplne oduševnený, že toto je najväčšia vec, ktorá sa teraz v Bitcoine deje. A ja kúkam, že ale ja som chcel vedieť, že jak sa to traduje a možno nejaké shitcoiny a toto a tuto mi niekto hovorí, že je to niečo úplne iné. Takže vtedy ja som sa cítil ako úplne neschopný človek a vec, ktorá reprezentuje túto moju skúsenosť, je táto Rubiková kocka. Ja som sa cítil, ako keby dáte dieťaťu takúto Rubikovú kocku, že zlož to, že inak sa nepohneš vpred. A jednoducho pre mňa Bitcoin sa zrazu stal niečím oveľa viac, niečím oveľa hĺbším, než som si myslel. A znova som pochopil, že OK, tak tú úroveň, ktorú som si myslel, že toto už nejak dávam, tak je to ešte hĺbšie. Že tá králičia nora je ešte hĺbšia a musím ísť oveľa, oveľa hĺbšie. Takže ďakujem Habovi, že ma takto prefackal a dostal do bitcoinovej reality. No a ako to býva, samozrejme, shitcoiny. Toto sa mi stalo úplne prirodzene, pretože chamtivosť samozrejme tam je. Takže prišiel do toho Bitcoinu a vravím si, že no dobre, tak Bitcoin to je ten prvý, ale však musí to byť niečo lepšie. Však to není možné, však každá technológia, ktorá na svete vznikne, vždy tá nová je lepšia a predčí ju. Samozrejme, shitcoiny. Kto tiež si potradoval svoje a prišiel o mnoho 2017? Áno, ICO, to bolo moje, ja som si povedal, že toto je tá príležitosť, ja idem zarábať, ja som študent, chudobný, jednoducho toto ma vytrhne z biedy. Takže som si vtedy kúpil môj prvý ICO token, volal sa, že VAX token, dokonca keď som sa prvý raz stretol s Kicomom, tak mi hovoril, že tiež si ho kúpil vtedy, takže to bola ešte taká naša shitcoinerská fáza. A zrazu som mal nejakých 50 rôznych coinov a hľadal som ten lepší Bitcoin, lebo ja som nerozumel vôbec peniazom. Nás na ekonomickej škole nenaučili, čo sú peniaze, ako fungujú peniaze, nič o histórii peňazí. Tak ja som si vravil, že teda tie nové coiny budú tie lepšie peniaze. A začal som si takto akože tradovať. No a samozrejme, bolo to v časoch, keď Bitcoin išiel hore. Čiže november, december, jazdil som krásne, akýkoľvek trade som urobil, vždy to bolo úspešné, proste vždy som skončil v pluse, paráda, že svet je gombička, však to je jednoduché, však ten trading je krásny. No a čo sa stalo, tak v decembri som si už pozrel na účet, že to celkom fajn, že už si môžem dovoliť aj nejakú dovču, tak som si kúpil letenky do Austrálie.
Si vravím, pohodička, na taký workshop som išiel, taký finančný, všetko som si kúpil. No a zrazu potom, jak už prichádzal marec, tak teda v decembri to začalo celé padať a ja už pozerám, že kúrim do tej Austrálie, tak už som si iba tak akože, som si povedal, že z tých 6 miest, čo som chcel vidieť, tak asi uvidím 1 alebo 2, lebo na ostatné už nemám vôbec. Letenka sa už nedala stornovať, takže tak idem tam a 12 dní som bol v Austrálii a z toho iba 2 noci som platil za ubytko, lebo som pomaly nemal žiadne peniaze. A pretože všetko som prehajdákal na tradingu shitcoinov. Takže akože bolo to riadne dobrodružstvo. 10 nocí som spal úplne na hulváta a random ľudí, čo som stretol na ulici. To je veľká storka. Ale to ma celkom prefackalo a vravil som si, že tak ten trading asi není úplne ideálny. Naučilo ma to, že chamtivosť je fakt zlá vec a musím si dávať pozor, lebo tie emócie ma vedia veľmi zošrotovať. Ja som istú dobu tradoval, že 5 hodín denne, 5-6 hodín denne a dokonca som sa budil v noci. Ja som išiel normálne, že o 2:00 budík, som sa zobudil, som išiel rýchlo pozrieť trh, že čo sa tam deje, urobiť nejaké trady, potom som išiel spať, nevedel som ani spať poriadne. Dokonca moja kolegyňa v práci skoro sa rozviedla, lebo jej manžel non-stop tradoval shitcoiny vtedy. Takže je to naozaj pekelná vec. Tí z vás, ktorí začínate s kryptom, že ste tu tak prvýkrát nejaký styk, veľký pozor. Veľký pozor, aj keď skutočnosť alebo zážitok je neprenosný, skúsenosť je neprenosná, ale ak sa viete vyhnúť tradingu, prosím, urobte to, lebo vie vás to riadne zomlieť. Tak toto bolo naozaj pre mňa veľmi silný zážitok. No a to, čo reprezentuje tento krok v mojej fáze bitcoinera, je tento krásny shitcoin, ktorý som dneska ho dostal, takýto V3D tlačený. Toto mi bude pripomínať moju shitcoinerskú fázu. Netraduj, nebo sa z toho zblázniš. Takže toto tu bude takto hovienko. No. Čo išlo ďalej? Teda trading ma úplne vypláchol. Vravím si, že OK, idem sa o tom bitcoine učiť veľa. Ako to urobiť? Hovorí sa, že ak sa potrebujete o niečom naučiť, snažte sa to vyučiť. A tak som sa do toho pustil. Počas štúdia na vysokej škole som si povedal, že každý deň budem v jednej kaviarni medzi 3. a 5. hodinou a umožním komukoľvek prísť a rozprávať sa so mnou o bitcoine. Klásť mi otázky, namietať a ja sa budem čo najlepšie snažiť im povedať, prečo bitcoin dáva zmysel. A tak sa aj stalo. A každý deň od 3. do 5. od pondelka do piatku som bol v jednej kaviarni, študoval som tam a ľudia prichádzali. Niekedy nikto, niekedy jeden človek, niekedy 2. A čo sa začalo diať, že ľudia mi dávali otázky a ja som na veľkú väčšinu z nich nevedel odpovedať. A vždy som si ale zapísal tú otázku a povedal som si, že keď prídem domov, tak si to doštudujem a na druhý deň odo mňa dostaneš odpoveď. A táto fáza bola pre mňa tá najzlomovejšia, kedy ja som sa o tom bitcoine naučil najviac. A tým vám aj chcem povedať, že ak máte ambíciu stať sa bitcoinovým edukátorom, vidím tu Zuzku, po novom bitcoinerku, ak sa máte ambíciu stať sa bitcoinovým edukátorom, snažte sa ľudí učiť o tom. A to, že nebudete vedieť odpovedať na veľa otázok, je úplne prirodzené. Ale čo vždy urobte, nezačnite bullshitovať, nezačnite niečo, že si vymýšľať. Zapíšte si to a urobte si čo najlepší research, aby ste zistili, aká je tá odpoveď na tú otázku. Čo ten človek tým vôbec myslel. Lebo vy sa na tom naučíte extrémne množstvo informácií. A toto je to, čo mne dalo obrovský, práve to, že som naozaj každý deň sa tam objavil a čakal, kto príde a bol nervózny, že ty vole, že zase ma budú challengeovať, zase nebudem vedieť odpovedať, ale cez to, keď prejdete, tak vás to extrémne obohatí. No a potom, čo sa mi stalo, teda spoznal som Andreasa Antonopoulosa, mali sme s ním online cally cez rôzne takéto certifikačné programy, a išiel som do hĺbky. Naozaj, že Andreas, tí, čo vás čo poznáte, tak viete, je to proste môj najväčší vzor edukátorstva. No a začal som vlastne uživiť sa tým, alebo snažil som sa uživiť tým, aby som edukoval Bitcoin. Tu bola moja prvá prednáška, toto je zostrih z videa, kedy som pozýval ľudí na moju prvú prednášku o kryptomenách. Bol to vlastne február 2018. A ja som bol taký natešený, že však už o tom niečo viem, že však už by som mohol aj prednášať, ale stále bol taký blbý pocit v bruchu, že vlastne však tu je kopec lepších edukátorov. Vtedy to bol Andrej Caba, Juri Bednár, Pali Lupták, že kto som ja, aby som vôbec niekoho učil. A povedal som si, že OK, skúsim to zlomiť a ísť cez ten strach a urobiť tú pozvánku. Tak som publikoval video na Facebook do slovenskej bitcoinovej skupiny
A čakal som, čo sa bude diať. A prišla mi notifikácia od Andreja Cabaja. Poznáte Andreja Cabaja? Taký otec Bitcoinu na Slovensku. A ja, že Andrej Cabaj mi komentoval príspevok, super, tak si to otvorím a on, že brutálny hejt. On, že títo mladí, že čo si myslia, že niečo vedia, že iba nejakí tradery a proste každý novopečený si tu myslí, že môže edukovať a ja pozerám na to, že Doriti, že ale on má asi pravdu. Že kto som ja, aby som vedel učiť. A úplne zrazu ja som bol chlp od toho, aby som povedal, že to ruším, že teda prednáška nebude, lebo som ochorel, lebo niečo jednoducho, že tá komunita je niekedy byť veľmi drsná. Je to aj taký obranný mechanizmus, lebo naozaj tých mnoho podvodníkov je tu stále. Takže vôbec som sa spätne, keď sa na to pozerám, som sa vôbec nečudoval, že Andrej bol skeptický, lebo v tom čase 2017 každý chcel robiť Bitcoin a tradovať. A som veľmi vďačný tomu, že som akože išiel cestu. A to vám chcem povedať, nenechajte sa odradiť. Občas, keď vidím v tých skupinách nejakú základnú otázku nováčika, tak častokrát množstvo komentov je veľmi, veľmi hejterských. Možno zažívate v československej bitcoinovej komunite. A je mi to ľúto častokrát a je veľmi smutné vidieť, že ten nováčik zrazu dostane brutál prefackané, on netuší, že čo. A my starí harcovníci, Ježiš, ak si doštuduj, bum, bum a úplne ho odpíšeme. Snažte sa aj vy, ak už od Bitcoin niečo viete, byť nápomocný. Vy sa zlepšíte v komunikácii, vy sa zlepšíte v porozumievaní tej druhej strany a takisto ukážeme tým nováčikom, že je nás tu kopec, ktorý chceme pomáhať a chceme tú komunitu pozvihnúť viac. A keď vy ste tí, ktorých zhejtujú, tak nenechajte sa odradiť a naozaj poďte vpred. Ďalšou kapitolou paralelná polis. Bol niekto v bratislavskej paralelnej polis, ktorá už neexistuje? OK, niektorí z vás ste boli, super. Ja si pamätám, že stretol som Juraja Bednára a dohodli sme sa na stretnutie. Bolo to v takej reštaurácii v Eurovej. Ja prídem tam, teraz Juraj na mňa spustil, že chystá sa takýto projekt paralelná polis. Je to proste o tom, že nemusíme bojovať so štátom, ale vieme vytvoriť paralelné riešenia. Ja pozerám na neho, že ty o čom hovorí, ja som mu nerozumel. Ja som netušil vtedy, čo je tá rakúska ekonómia, celý ten cypherpunk movement, pre mňa to boli úplne nové veci. A Juraj išiel, jak proste, keby to normálne mal celé v krvi, čo aj teda má. A ja, že kokos Juri, že to znie brutál. Že toto normálne cítim, že chcem byť súčasťou. No a tak sme zakladali paralelnú polis na Slovensku. Ja som tam mal na starosti Inštitút kryptoanarchie a teda eventy, edukáciu. A občas, samozrejme, tam bolo treba robiť všetko. Takže som robil aj baristu. No a čo sa stalo jedného dňa, si pamätám, že prišli tam starí páni a staré panie. To sa nám tam dialo, toto bol kryptoblšák a onboardovali sme takéto tetušky do Bitcoinu vtedy a do Litecoinu a podobných vecí. No a jedného dňa tam prišiel taký pán, pretože sa tam dalo platiť len Bitcoinom. On otvoril dvere a ja som robil tú kávu a pozerám na neho, že mohol mať tak 70 rokov, ja musím povedať, že u nás sa dá platiť len kryptomenami. Tak hovorím, že prepáčte, pane, že my sme taká kaviareň a u nás sa platí len kryptomenami. A on, že krypto, že pohoda, že to ja mám, to ja viem platiť. Ja, že OK, tak sadkajte si, teda ja vám urobím kapučínko, dobre. A ak to robím, tak mi to vrtá v hlave, že počkaj, že však ten človek má asi 70 rokov, úplne šedivúčky, s takou baretkou, kabátiku. Tak som aj prišiel za ním, že šéfe, že jak je to možné, že čo ste, kto ste, jak sa k Bitcoinu dostali? A on, že viete čo, ja som robil v banke. Že bol som vysoko postavený bankár a manažér celý môj život. A posledné roky ja som si uvedomil, že to je úplný bullshit. A že normálne ja som sa do toho Bitcoinu ponoril. On bol asi vtedy, to bol 2018 rok, on bol nejakých 4-5 rokov už v Bitcoine. A povedal mi, že počujte, že pre mňa platiť Bitcoinom je ľahšie ako platiť internet bankingom. A ja, že wow. Čo to, ak ti povie 70-ročný človek, tak akože žiadna výhovorka, že naozaj, že neexistuje človek, ktorý by nezvládol Bitcoin. A od toho roku sa to už posunulo mílovými krokmi. Takže paralelná polis bola pre mňa rodisko mnohých myšlienok a mnohých priateľstiev. Ja som tam spoznal jedných z najlepších ľudí, ktorých dnes poznám, ktorí menia kryptosvet na Slovensku. A aj Marianka Sádecká, ktorá tu pred chvíľou stála a uvádzala, a ju som spoznal v paralelnej polis. Juriho Bednára, Pála Luptáka, Haba a mnohých ďalších. Chcem vám povedať, že naozaj, aby ste neopomínali komunity, aby ste sa spájali s ľuďmi, aby ste sa stretávali s ľuďmi, ktorí majú podobné zmýšľanie, lebo zistíte, že nie ste sami. A toto je úžasný moment na ceste Bitcoinera, zistiť, že v tom nie ste sami. Dneska máme 21, dneska máme už kopec komunít, neváhajte sa zapojiť, chodiť na meetupy, a snažiť sa edukovať, snažiť sa
pomáhať ďalším v tých komunitách a networkovať, pretože zistíte, že spoznáte jedných z najlepších ľudí, akých poznáte. Predmet, ktorý reprezentuje moju kapitolu, je takýto macko. CryptoTeddy sa to volalo, bol to projekt, ktorý vtedy fungoval a sú to medvedíci, má na sebe také polisácké logo a je to medvedík ako bitcoinová peňaženka. Má v sebe NFC kód, to znamená, v tom čase ste mohli zaplatiť na termináli bitcoinom tak, že takto pricapili tohto maca na terminál a transakcia prešla. Takže otestujem to s Lightningom, malo by sa tam dať nahrať nejaký LNURL a vyskúšam to potom tuto na termináloch v Ostrave. Takže Parallelná polis je pre mňa miesto, kde som získal obrovské množstvo vedomostí a zároveň nás to stalo veľké množstvo času. Čo ma to tiež naučilo je, že všetky projekty, ktoré robíte, snažte sa, aby nestali len na dobrovoľníkoch. Veľkým problémom Parallelnej polis, bohužiaľ teda aj tej českej, je, že na celom základe to bolo postavené na dobrovoľníkoch. A my sme postupne nás začalo 20-25 a postupne sme vyhoreli. Zostalo nás tam možno 5-7 ľudí, ktorí sme ťahali všetko a už sa to nedalo. Ja už som pomaly nemal žiaden príjem, firma mi išla do úzadia a chalani boli, že kámo, čo robíš? A ja som bol celý čas v polis, lebo som to miloval. Ale finančne to nebolo udržateľné. Takže dneska, alebo to, čo chcem aj odporúčať všetkým, čo chcú edukovať alebo robiť nejaký bitcoinový projekt, zamýšľajte sa od začiatku nad udržateľnosťou. Nad tým, ako do toho vedia dávať energiu, ktorá sa vám potom vráti. Nebojte sa si vypýtať peniaze za to, že edukujete, za to, že robíte nejakú službu, pretože je potom veľká škoda, keď mnoho krásnych projektov skončí, pretože nie sú udržateľné. No, a stalo sa mi jedného dňa, ja som bol vtedy, ešte to tak vytiahnem, o tomto, ak niektorí počúvate môj podcast, tak možno ste niekedy začuli o Litecoinovom svetri. Ja som bol totižto Litecoin maximalista. Niektorí z vás možno aj neviete, čo bol Litecoin. A ja som si na týmto strašne fičal. A v Parallelnej polis totižto Bitcoin sa takmer vôbec nepoužíval na platby vtedy. Neexistoval Lightning Network a bitcoinové transakcie stáli, že 2 eurá. A vy platíte kávu za 2 eurá a zaplatíte 2 eurá za transakciu. Nezmysel. Takže fičal Litecoin. No jedného dňa prišiel za mnou Habo, ten Segwit 2X nakladal, a vraví mi, že počuj Dušky, že je tu niečo nové. Je to Lightning Network. A ja, že dobre, ukáž mi, ako to funguje. Tak rozbil tam nejaký node a celé to krachovalo. Vôbec to nefungovalo. A ja, že Habo, prosím ťa, že toto nedáva zmysel. Nie, Dušky, naozaj, Lightning to je game changer, to proste všetky shitcoiny nedávajú zmysel. Ja, že dobre, Habo, nechaj tak. Ja si nechám svoj Litecoin. O pár mesiacov prišiel znova. Dušky, už to naozaj funguje. Dobre, tak mi to ukáž. Urobili sme prvú lightningovú transakciu v polis. A ja pozerám na to, že wow, to bolo rýchle, takmer nič to nestálo a je to instantne nereverzibilné. Že brutál. Tak keď som to zažil, tak som volal mame rovno, že počuj mami, predaj všetky Litecoiny. Ona, že prečo? Ja, že mami, nepýtaj sa, predaj všetky Litecoiny a kúp si už len Bitcoin. Že ja ti to potom vysvetlím. Ona, že dobre. Tak to aj urobila a teda chvála Bohu, teším sa z nej. To bol pre mňa moment, kedy som sa stal bitcoinovým maximalistom. Pochopil som, že vlastne Bitcoin vie fungovať aj ako úložisko hodnoty a aj ako platobný prostriedok. Práve vďaka tým novým vrstvám nad Bitcoinom. Takže to je ten moment, kedy som Litecoinový sveter vymenil za ten Bitcoinový, ktorý ma sprevádzal od toho momentu takmer non-stop na každej prednáške, konferencii. A Litecoinový sveter som odvtedy nevytiahol. Teraz, keď som ho hľadal na túto prednášku, tak mi trvalo nejaký čas, kým som vôbec našiel, že kde ho mám ešte odložený. Už som si myslel, že som ho dokonca zahodil. Takže Bitcoinový sveter je to, čo som odvtedy začal nosiť. No a tak pokračovala moja cesta. A môjim snom bolo edukovať o Bitcoine. Byť full-time edukátor, ale vravím si, že kto mi bude platiť za to, že učím niečo, čo je online dostupné. Niečo, čo jednoducho ktokoľvek môže si pozrieť, nájsť na internete zadarmo. A znova tam boli tie moje pochybnosti, že vlastne, ako ja vôbec toto môžem urobiť. A čo som si povedal, že tam musí existovať cesta. No a začal som sa zamýšľať nad tým, že čo je vlastne tá hodnota tých bitcoinových edukátorov. Kto napríklad z vás už tu robí nejaký obsah o bitcoine, videá, alebo učí nejakých ľudí, nejak odovzdáva vedomosti bitcoinové. Dobre, zopár z vás tu je, perfektné. Nazdar, Gabčo. Aj ty tam budeš. A pre mňa bolo veľmi ťažké vôbec si uvedomiť, že čo je tá pridaná hodnota. Až jedného dňa mi tak docvaklo, že vlastne mne to trvalo desiatky, možno až stovky hodín, kým som sa vôbec niečo poriadne naučil, kým som prešiel fuck-upmi, kým som prišiel o veľa peňazí, kým som tradoval shitcoiny, až som dospel do momentu, že aha,
tak tieto softvery áno, tieto nie a tak ďalej. Čiže čo edukátori robia je, že šetria čas a šetria peniaze ľuďom. A toto je to, čo mi vlastne cvaklo, že vlastne toto je tá hodnota vzdelávania o Bitcoine, že vy viete pomôcť ľuďom sa o tom Bitcoin dozvedieť a ušetriť im množstvo času a množstvo peňazí. A tak som si povedal, že OK, poďme to skúsiť. Začal som robiť také 30-minútové prednášky o Bitcoine, také onlineové cally. A toto som robieval nejakých pár rokov a nejaký čas mi ľudia začali takto chodiť až na konzultácie. Začal som zakladať trezory, začal som školiť o hĺbších fundamentoch Bitcoinu. Až jedného dňa sa mi ocitol takýto človek na konzultácii. Prišiel, ja som mal nastavené tak časy, že 30-minútová konzultácia, ale do 10 minút sa niekto neobjavil, tak som to proste vypol. Tak teraz si zapnem link, čakám, 8 minút prebehlo, ale že OK, už to idem vypnúť. A zrazu tam objavil tento človek Gabčo. A prišiel tam a že že mne sa to podarilo a že sorry, že ja prvý raz som chytil Zoom do ruky a jednoducho som sa tuto pripojil. Ja že OK, pecka. No a bola s ním akože strašná sranda. Že naozaj, že to bola srandovná konzultácia, on v živote o Bitcoine nepočul, on mal nejaké zlato a tak. No a minútu pred koncom konzultácie sa ma pýta ten Gabčo, že počuj, Dušky, že ten mining, ten bitcoinový mining, že to je takéto ťaženie a to potrebuješ elektriku, že? A že hej, no lebo môj rodinný príslušník má elektráreň. A že OK, to znie zaujímavo. No a ja sa jej tak môžem opýtať, že či akože by nám tam nedala miesto a nemohli by sme tam ťažiť. Ja že dobre, poďme to vyrátať. Tak to bol rok 2021, keď som sa stretol s týmto legendárnym Gabčom a ten mi doslova zmenil život. A toto, čo vidíte za mnou, sú krabice, naše prvé stroje, ktoré sme objednávali. My sme vlastne sa stretli s tou jeho svokrou a ona, že chalani, že všetci mi tu chceli núkať nejaké miningy, ja o tom nič netuším, ale že vás mám rada, tak ja vám to tam dám. Tak sme kúpili kontajner a tiež sme sa cítili úplne skľúčení, že či to nie je nejaký scam. My sme poslali niekde nejakých 30 000 eur na nejakej firme z Litvy a kontajner nechodil. A nechodí. A mali sme nejakú faktúrku a teda, že snáď je originálna. Až potom jedného dňa nám volajú z colnice, že áno, je tu nejaký kontajner a asi je váš, chalani mi, že chvála Bohu. Zapojili sme ho v elektrárni a behom pár týždňov sme zaplnili celý kontajner mašinami. A toto je to, čo nás úplne zmenilo vnímanie, že jednoducho ten Bitcoin sa dá reálne ťažiť. Aj keď som si myslel, že to bude oveľa ľahšie, tak toto je to, čo sme začali robiť. A založili sme firmu METH. Keď sme s Gabom raz sedeli takto v kuchyni, sme sa bavili, že čo vlastne pre nás ten Bitcoin znamená. Sme si povedali, že je to taká tá sloboda. Lenže ako vyzerá svet, v ktorom máme slobodu? Za nás je to svet, kedy máme oveľa väčšiu spolupatričnosť a harmóniu vo svete. Ak štáty nemôžu tlačiť peniaze, tak to znamená, že nebude toľko vojen, nemôžu financovať nezmyselné projekty. A ak ľudia používajú jeden bitcoinový štandard, tak dokážu kooperovať lepšie. A v angličtine existuje slovo amity, čo znamená v preklade spolupatričnosť, harmónia a priateľskosť. A my si povedali, že ten Bitcoin nás vlastne vie zobrať do tej doby spolupatričnosti, do tej doby to the age of amity. Amity je to slovo, ktoré vlastne v preklade znamená fellowship, friendship. Takže tak sme založili firmu METH. No a kto je táto postavička? Je to Emity Nakamoto, je to Satoshiho vnúčka. Takže Satoshi zmizol, aj keď dneska možno keď ste pozerali dokument, už viete, že možno je tu nový kandidát na Satoshiho. Ale oficiálne Satoshi zmizol a jednoducho jeho vnúčka je tá, ktorá následne bude učiť ostatných. No a tu sme začali, je to vlastne elektráren, bioplinka, kde sa to celé spáchalo. My sme vlastne tvorili taký shitcoin, pretože z bioplinke meníte odpad, meníte vlastne krauské hovná na bitcoin, spalujete ich a to meníte na bitcoin, takže my sme vlastne vytvárali taký shitcoin, dalo by sa povedať. Tak to vyzeralo, tu sme začali sypať stroje a stávali sa nám aj také veci, že proste on to strašne znie, že to bolo ľahké, ale vôbec nebolo. A diali sa nám také veci, že zrazu tento kontajner, ktorý nasával proste v zime sneh a celý sa zapchal, tak sme museli z jedného dňa na druhý prísť ocinom a postaviť takúto provizórnu konštrukciu, aby nám vôbec bežal, lebo teraz pozeráte na to a vypínajú sa vám stroje a klienti vám volajú, čo sa deje. A tie pocity, kedy vy chcete fakt robiť maximum, ale nedá sa, tak to je naozaj skľúčujúce. A ja vidím, v noci začali chodiť notifikácie, stroje vypnuté. A to sú tie momenty, kedy si poviete, že stále mi to celé za to,
Nebolo mi lepšie v tej izbičke, my to voláme s Gabčom, že v izbičke v Ružinove, tam, kde som si robil tie konzultácie, stále mi naozaj za to ísť ťažiť ten Bitcoin. Ale keď potom vidíte, že to ide, tak to vám dá novú silu pokračovať. Toto memečko to celkom reprezentuje. My sme si mysleli, teda nezačali sme to preto, že sme si mysleli, že to bude easy, ale teda, že to je easy, ale že sme si mysleli, že to bude easy. A vôbec není. Tí z vás, ktorí robíte alebo máte nejaké bitcoinové biznisy, tak viete, že bitcoinový svet vás vie riadne prefackať. A naozaj je niečo, čo zotrvať v bitcoine a robiť niečo profitabilne je naozaj ťažké. Naša cesta smerovala postupne až do Paraguaja. Pozerám, že už čas nám kvári, takže ja už to iba tak preklikám. A tam sa spojili s perfektnými ľuďmi. Čo vám chcem odporúčiť, do akéhokoľvek biznisu pôjdete, či už je to v Bitcoine, vo vašej bitcoinovej ceste, nebojte sa spájať sa s ľuďmi. Ja som si dlho myslel, že individualista, že to je tá cesta, ale je extrémne dôležité, aby ste našli perfektných ľudí do svojich projektov, aby ste naozaj sa spájali s ľuďmi, ktorí majú podobné hodnoty ako vy. Extrémne vám to uľahčí cestu. Toto je náš kontajner, kde sme mali zapnuté stroje. No a potom náš tá cesta zobrala až do Roatánu, do Hondurasu. Toto je Robčo, môj kamarát, náš klient, ktorý mi raz volal, že ocitol sa na Roatáne, je tam česká dedina a že musím prísť pozrieť. Tak sme išli a toto je česká dedina na Roatáne, v ktorej teda Češi prišli pred 15 rokmi a založili tam pivovár, postavili dedinu. Takže ak vás to zaujíma, tak mám o tom podcasty nejaké, kde to celé rozpisujem. Tak to vyzeral ten pivovar inak. Dokonca postavili kópiu Čiernej perly. A Češi, vy ste perfektní proste. Tam ten chalan prišiel do Londýna, zobral si akoby skeče Čiernej perly a postavil v Hondurase presnú repliku. Takže úplne geniálna vec. Spoznal som tam Prosperu, ktorá je jurisdikcia bitcoinová v Hondurase a umožnila mi založiť bitcoinové centrum. To je tá naša dnešná realita. A učíme ľudí na Roatáne o Bitcoine. Čo by som si predtým v živote nepovedal, že Bitcoin ma zoberie niekam do sveta takto ďaleko. A takto vlastne tam aj školíme a edukujeme. Ako ten život vyzerá dneska? Pred 7 rokmi by som si v živote nepovedal, že vďaka Bitcoinu uvidím toľko, spoznám tak perfektných ľudí a budem môcť byť full-time v Bitcoine. Dneska moja mzda už 2 roky je len v Bitcoine. A mám bitcoinovú firmu a teda snažíme sa rozvíjať edukáciu. Ťažíme Bitcoin, aby sme financovali edukáciu. A predmet, ktorý reprezentuje tú dnešnú realitu, je, neviem, či poznáte to memečko, to je taký vozíček, jak na horskej dráhe s takýmto bitcoinom. A keď bitcoin ide hore, tak ten vozíček je takto, memečko je, že dohora, a keď bitcoin padá, tak zase dole. A tá bitcoinová cesta je naozaj klukatá. Ide raz hore, raz dole a naozaj v každom momente si myslíte, že to už bude len lepšie, ale nie. Ten Bitcoin vás vie naozaj vypláchnuť a vie vás naozaj prefackať. Netreba sa báť a treba naozaj pokračovať vpred a zažívať a žiť tú vašu bitcoinorskú cestu. Všetko toto, to aj spolu s týmto miningom, všetko toto reprezentuje môj batoh skúseností a zážitkov. A pre každého z vás tento batoh bude iný. Každý z vás ste na tej ceste bitcoinera a nesiete si so sebou svoje zážitky. A to je to, čo vás formuje. To je to, čo vytvára vašu realitu. Ja si takto z toho urobím batôštek. A každý z vás takto nesieme naše zážitky, skúsenosti, či už tie pozitívne alebo negatívne. A toto je tá naša cesta bitcoinera. Neprestávajte po nej kráčať. A ja verím, že aj dnešný Chain Camp a to, čo vás dneska bude čakať počas tohto dňa, bude pre vás reprezentovať jeden z tých kľúčových predmetov na vašej bitcoinerskej ceste. Možno, že jeden z tých, ktorý si potom dáte do tohto vášho batôžka. A možno taký zlomový predmet, možno, že naozaj niekoho spoznáte, možno sa zamestnáte v nejakej bitcoinovej firme a možno tu sa tá vaša cesta zoberie úplne iným smerom a skončíte možno úplne inde vo svete. Mne sa to podarilo a ja verím, že aj pre vás bude tento Chain Camp
Chaincamp prelomový. Takže neprestávajte kráčať, lebo naozaj jedného dňa, možno sa stretneme v nejakej inej galaxii, v roku 2140, budeme spolu sledovať vyťaženie poslednej časti Bitcoinu a možno tí kuchařovci naozaj jedného dňa tento Chaincamp obnovia. Ja vám držím palce, kráčajte po tejto ceste, lebo pre každého z vás je unikátna. Držím palce.